bude ďalšia kompilácia, ale dneska ľudia už nejdem po kostole. Keď sa ti neuvidím. Ja som dosť cienky na to, aby som to takto prevolal. To si veríš teda. Joja, zvuk nám funguje. Funguje, raz, dva, tri. Mne funguje, neviem ako ostatným. Hádam, hej. Funguješ? Funguješ. Takže to si musíš sama nastaviť. Raz, dva, tri, blá, blá, blá. To furt takto bude musieť vedieť, alebo kašľať. Alebo si to môžeš sám, akože nejak, len pozor. Je tu. Hotel, motel. Dobre, teraz si dáme každý ASMR nejak. A už sme si dali nejakú tú Tému! tému. Akože, Téma čo je som väčší to... problém našich podcastov, lebo nikdy není. Chodte to nájsť niekto na Discord náš, prosím vás. Ďakujem. Bolo napríklad, že trapa s cudzými jazykmi, ale to neviem, či vieme tak z hlavy. Asi nie. Toto by si potom mohol vystrihnúť, nech to tam nie je. Nie, Áno, toto ja som presne to tam je, chápala. lebo to je tá trápna časť toho podcastu. Najlepšia. ktorá každého baví. Ale s tými cudzými jazykmi ma hneď napadlo, lebo však chápeš, Discord, volám s kamarátmi, dojde mama I am house a ja že... House? Opa. Takže odtedy je moja mama house. Mohli sme si sa aspoň, že kvetinu, nech to nevyzerá takto. Ja som rozmýšľala, že zoberiem, ale Nie je to to Natália, bola vieš. taká veľká Nie aloe je to vera. Natália, tak to nevyzerá presne tak. To je zhrnutie tohto podcastu. Týmto lebo pozdravujeme podcast Natáliu. má dobre znieť, nie dobre vyzerať. Ide mi to do červených čísel. To sa mi nepáči. Dobre, nevadí. Fuj, strašne mi svieti to svetlo inak. Čo sa ti nepáči? Neviem. Toto vyzerá nejak strašne. Dobre, ten začiatok odstrihnem. Áno, mal by si ostrihnúť a nechce... A to ja poviem, že ho odstrihnem a neodstrihnem. Ale Prečo odstrihnem. sme tu So, tú vodu welcome nedali? to Čo to? our... Tú vodu. Lebo není Welcome to otvorená. our A podcast. však aj nevieš ho otvoriť. Today we will be talking about čo? We don't know. Akože anglický podcast teraz? No, tak tuto pán No. začal po anglicky. Betka, nech si dá. No dobre, začneme niečím. Dobre, ja to Koľko idem... cudzích jazykov ovládate? Ticho, idem to uvítať. Ani jeden. Idem to najskôr uvítať, kurník šopa. Dobrý večer, ráno, obed, neviem, kedy to kto pozerá. My to natáčame večer, takže dobrý večer všetkým prajem. Vítajte pri, ak sa nemýlim, 3. dieli podcastu. Hopla, ja slovenčina to nič. Dieli podcastu. Diery. Áno, zase Andrej Danko syndrom. Tak viete, no. Nevieme, musíš nám povedať. Ty nevieš, Nika? Keď nevieš. Dobre, čo to máme za tú tému? A téma bola buď trapasy s cudzými jazykmi, alebo hocičo. Preto sa pýtam na začiatok otázku, koľko cudzích jazykov vlastne ovládate? Aspoň tak, že troška. Pre mňa je môj jazyk cudzí. Aspoň troška. Tak vieme po česky, nie? Som to chcela Tak. povedať. Ale to som počula, že strašne veľa Slovákov vie po česky, ale zase Češi nevedia po slovensky, že to už je troška problém. Lebo však my vyrastáme na českých rozprávkach, toto všetko. Ale my si myslíme, že vieme česky. Podľa mňa, keď prídeme do Česka, oni vedia, že proste nevieš česky. Ale Oni to tam počujú. nejde o to, že ty máš vedieť rozprávať česky, ale ty rozumieš ale po ten jazyk česky. je ten istý. Skoro. No, má Cencúľ. rozdiely v Trampol. niektorých Čoriedka. slovíčkach. Jo, vole. No, a tak. A však keď nevieš Takže povedz. všetci ovládame češtinu. Mhm. Filip tu není, ten ovláda aj maďarčinu. Ale maďarčina je fakt pekný jazyk. Pozdravujeme týmto Filipa. Všetci by sme mali vedieť ovládať angličtinu. Hej. No, Mali. Mali. tak španielčina. Španielčina? Tak vieme, nie po anglicky. Betka vie Tomáš po Nemčina, anglicky. čo? Ja viem. Nemčina? Ježiši Kriste. Nemčina so Slávkou Bajčíkovou. Ale však také podľa mňa aj také jazyky, že polština nie je až taký ťažký, aj keď, alebo ukrajinčina, ruština, to sú všetko Ruština, som chcela povedať. proste slovanské jazyky. Vieš, čo robili polskí turisti v slovenských Tatrách? Čo? To nepoviem, veď. Šukali veveričky. Fakt. Už by to nechápal, tak je to hľadať, hej. Tak... Ale to je náš strašne pekné s polštinou, lebo však všade sú drogy. Áno. Hej. To by sme boli v Poľsku, keď sme boli menší v akvaparku a tam boli nejaké poľské tety a my sme išli a my malé deti sme netušili, že teda šukať, že znamená akože hľadať.
A oni proste išli okolo nás a tam začali rozprávať niečo také, že šukajú niekoho, že niekoho akože hľadajú, niečo proste také, vieš, že sme im rozumeli a my sme tak na nich pozerali. Úplne sme potom tam sa akože boli zhrozené, že ty kokšo, že takto rozprávajú na verejnosti, že to je hrozné. To sme zistili, že ups, že asi nie. Aj cesta do Krakova bola smiešná. Všade, oni tam majú označené tie cesty, že droga a nejaká. Hej, to Sme sa smiali, že všade samé drogy. Cesta do Krakova bola Opravy zaujímavá. drogové. A tak no. Ale aj kultúrne vyžitie v Krakove, že raňajky, obed, večera, mekač. Ozaj, tak to som vám chcela dnes Fuj. povedať, že by som si akože dala mekač. No. Mekáč. Že som ho nemala Pa, tak. pa, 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 pa. Ja som mala naposledy roka. KFCčko keď mala Ema narodeniny. Pozdravujem Emu, ktorá si to isto bude pozerať. Na byte pri Samozrejme. večeri. A mala narodky, takže že ideme do Teska, tam sú akože reštaurácia a tak. A že KFCčko, nie? Tak skúsime. Počúvajte, to bolo proste tým, že bolo, koľko bolo, 9 hodín večer, tak to bolo všetko úplne, že vieš, že nebolo to čerstvé, čož vlastne čerstvé to nie je nikdy, ale bolo to, vieš, ešte také vychladnuté. Ešte menej také, ako čerstvé. Hej. Alebo celkovo som zistila, že proste keď ideš niekam na mekáč, zobereš si to so sebou, prídeš domov a zješ to doma, tak je to už proste No to o ničom, vôbec lebo nie je to proste... A tie hranolky úplne také gumenné. No, Hranolky z mekáčov ako náhle vychladnú, tak sú nejediteľné. Že úplne. a KFCčko má strašne malé porcie hranoliek oproti mekáču, keď si to A porovnáte. dala Aj si tak- malé hranolky, či obyčajné? Ja som mala malé a Ema si dala obyčajné. Tým pozdravujem druhú Emu. Ale to boli akože tie obyčajné hranolky v KFCčku sú ako malé hranolky v mekači. Proste. Dramatické. Ale majú tam slepačí popcorn. Proste, ono to je zabalené akoby v popcornovej takej tej klasickej americkej krabičke a sú to kusky kuraťa. A z nejakého dôvodu sa to volá popcorn. Kurací popcorn. Proste. Dobre, to som ešte nevidela. To mi pripomínalo, jak som to povedala, kurací popcorn, že kuriatka kuriatka v syre. A však kuriatko, nie hríb. Kto by nevedel, tak dneska je tu Tobias. On sedí v tieni, ale to vôbec nevadí. Není to Nech sa Natália. posunie bližšie. Není k to tebe. Natália, takže všetko je zle. Natália, akože, chápeš, neviem, čo robíš, ale musíš tu byť vždy, chápeš, lebo potom to vyzerá takto neprofesionálne. Takže to je Tobias, kto by ho nepoznal a to nepoznal vlastne nikto, ani mňa tu nikto nepozná, ani nikoho nikto nepozná, ale to je vedľajšie. Pozdravujeme do všetkých miest Slovenska a dajte nám odber, dajte nám like, dajte nám komentár, nech Takéto promo. najslavnejší podcast na Slovensku. Samozrejme. Hashtag 1 v trendoch, chcem vidieť náš podcast. Mohli by sme mať, že čierne trika, lebo všetci sme v čiernom. No ináč to by bola sranda, že by sme spravili, že podcast by bol, že čierne trika a všetci by chodili vždycky iba v čiernom. Dneska sme pohrební. Inak. No. To by bolo, vieš, lebo to keď už tomu dáš takúto značku, Hej. tak sa to lepšie zapamätá. My tri máme aj, že čierne gate, títo dvaja to porušili. No, akože. Gate nikto nevidí. Iba Nikine a Betkine. No. Tak Hen, dobre. jaké pekné. No vidíš. Tento podcast dneska vyzerá byť absolútna úplná totok, lebo my sme všetci úplne vymleté Chyba tu mozgy ešte dneska. nejaký extrovert, ktorý by sa zapájal do konverzácie. Dneska sme úplne vymletí podľa mňa všetci. Hej, ale V rámci Súhlasím. toho, koľko sme spali, takže... to je taká tá opička v hlave s tým myčinou, vieš, že tak púpala. Tá stojí story. Však môžeme sa vrátiť späť k Betkinej otázke. Áno, Neviem, aká prečo sme bola odbočili. otázka? Že koľko jazykov ovládate? Ja Či ani ktorá? Ja ani svoj neovládam napríklad. Musím sa priznať, že ja ani svoj. Si povedala, koľko cudzích jazykov ovládame. Takže sme sa zhodli, že čeština. Angličtina. Angličtinu by sme teda mali vedieť. Však to máš? Čo sa na mňa pozera, že neviem iba svoj jazyk. Netvrdím, že ostatné neviem. A vy máte čo druhý, nemčinu? či? Nemčinu. A vy To je nemáte ešte minus. aj latinčinu? Máme ruštinu. Mal som aj latinčinu. Latinčina je zaujímavý jazyk. Latinčina je debilina poprvé. Lebo nemčina Nemala je som. čo, kámo? Kámo, tak Nemčina je nemčina je horšia. o dosť. Nemčina Nemčina to je je o dosť. hatlaninovská hatlanina, kámo. Kámo, to je maďarčina. No, tak a tá španielčina, tá Španiel, šušlanina. Španiel. Španielčina je také dačo ako latinčina.
No, ani Nie, Nie, španielčina je skôr taliančina, lenže je No, to obmenené. Z latinčiny vznikla taliančina, francúzština a španielčina. No hej, ale je to Historické okienko. Dneska Historické je tu veľa okienko. múdrych ľudí a potom tu v strede sedím ja. Ja sa učím po rusky. Po-rusky. Mala by som vedieť gavariť. Neviem gavariť. Negavarím po rusky. Teoreticky ešte základy francúzštiny nejaké také. Hej, aj francúzština Šuchy. je z latinčiny. Akože ja možno, že základy nemčiny, ale fakt iba tie základy. Takú basničku som si kedysi pamätala. Tak povedz nám basničku. Prečo? Už si Hambíš nepamätám. sa? Nina. Nina si nepamätá, lebo sa nechce strápniť na YouTube. Ináč o tom budem písať seminárnu prácu zo psychológie, že proste ako má úzkosť je spojená s učením jazykov, pretože strašne veľa ľudí, keď sa boja, že napríklad aj ja to mám, že proste keď sa učím nejaký jazyk, ja nechcem rozprávať tým jazykom, lebo bože, čo ak to poviem zle a budem strašne zatrápnú, lebo proste všetci sa narodia s tým, že vedia všetky jazyky. Samozrejme. A takže o tom budem robiť štúdiu. Tak napríklad ja s japončinou z Duolinga. No ináč vidíš, ešte aj japončina. Hej, ja to To by som nepočítam. chcela niekedy počuť normálne, že ja. Povedzte nám vy dva niečo po japonsky. No, Sumimasen. Ty už sa ospravedlňuješ? Je, áno, Čo áno, hneď povedal? do začiatku. Sumimasen. A to je po akom? Sumimasen japonsky. dešta. Ťa svrbí Po ťa sen, japonský. vieš. Ako. Nesvrbí ťa sen, to je sumimasen. Tak rátaš sen. Sumimasen. Toto je jazyk teda. A čo to znamená teda? Prepáčte. Alebo ešte neviem teraz, či je formálnejšie sumimasen dešta, alebo gomenasai. Ale asi gomenasai je formálnejšie. Gomenasai. Ľudia, prosím vás, napíšte do komentáru, kto je rovnako takto šibnutý ako Betka a Tobias. Mňa je to zaujímavé, koľko percent Slovákov je takto šibnutých, že Veľa. sa učia japončinu. Baka Tomáš. no a to som chcela, to odkiaľ ste sa akože naučili? Duolingo. Z anime. Aha. Ja to mám čisto z Anime anime. aj Duolingo som Lenže- sa učil. Ja viem vlastne hiraganu. Ja na to by sa vôbec nevidím cez Tomáša. Ja viem vlastne hiraganu. No nie Tak ja celú, som taká nie celú, bariéra. ale viem Pre uvedenie väčšinu, do obrazu, japončina má viacero abecied. 3 konkrétne. Áno, to už som povedal. Hiragana, katakana a kanji. Kanji Kanji je je- nenaučiteľná, to nevedia ani oni. A, Jak slovenčina, to je tiež taký jazyk, ktorý ani... hej, ale kanji je proste abeceda, tam má každý znak proste. Lenže som chcela k tomu anime, že nemôžeš sa toho držať, pretože tam je všetko proste skreslené. A všetko je tak strašne expresívne povedané, že proste nemôžeš sa držať anime. V anime tam hovoria lomeno angličtinou, japonštinou No, niektorých. ale oni majú také proste, keď máš napríklad KitKat, máš KitKat, proste nemajú preto iný názov, alebo Jasné. McDonald máš tiež, nemajú, nie, A proste... zase pri tom McDonalde. Hej. Aj. Je to znamenie. To som išla povedať, Je to mali by sme znamenie. ísť, sme tu piati, to sa To zmyslí. som... No, ale kto bude platiť ten benzín v dnešnej dobe? Tak pôjdem ja, nie? Inak nechcem nič hovoriť, ale zase nemáme nastavený časovač. To je veľmi To je zlé. nejaký problém. Tak ja pozriem, kedy som spravila ten screenshot a tam bude čas, kedy sa to začalo nahrávať. Vidíš? Ty Toto kokos, je- toto je high-tech normálne. Čo si blázon? 19.30 je 19.45, takže o 8 končíme. CCA. Alebo 8.5, 8.10. Tak si to ale nastav, aby potom Fakt? netrepeme dlhšie. Joj. No, lieta nám tu mucha, ľudia, počúvajte Sedí ma. na zemi. Keby len jedna. Minule to boli Je ich tu komáre, tak nie? 200. Nikale, práve nech nám- nepristúpim. Práve nám tá mucha vlezla do svetla. O, tam sedí, ja ju vidím, Ona je tam keď sa možno- nepozrieš do toho strašne svetla. vypálilo Teraz, oči, ja som strašne. sa teraz na ňo pozrela a nevidím. Že úplne. A ja už či sa pozriem na Niku alebo na Betku, tak ja nevidím, tak neviem, kam sa mám pozerať. To vôbec nevadí. Betka, ty si pozerala Boruta? Či Naruta? Naruto som nepozerala ani Boruta, ale fun fact, Kubo Harňák má narodeniny kedy Naruto a ja mám narodeniny kedy Sasuke. Jaj. Tak my dneska nahráme 2 zvlášť podcasty, oni sa budú baviť o anime a my sa budeme baviť o normálnych veciach. No dovol. Ináč, Vysvetlite mi, dajte mi normálne argument nejaký normálny, čo vás na tom baví. Fakt, ja by som to chcel Anime? pochopiť. záleží, aké Tá pozeráš. zápletka. Docela dosť často tá zápletka tam.
Čiže Ja, to máš ale ako že- turecké ten telenovely. Hej, chápeš? turecká No. telenovela, ale... Že proste to máš rodinné prípady. Ale ale animované. turecká telenovela není až taká Animované dobrá ako rodinné anime. prípady, to už áno. Nie, tak ale keď si zoberieš, tak bývajú rôzne série, napríklad Onegai Muscle, čož neviem teraz, či to je anime, alebo tá pesnička, tak to je o cvičení. Tam máš reálne tutoriály, ako cvičíš, ako sa stravovať a tak. A celé je to tak pekne zafarbené do toho, že je to proste anime a je to fun a je to strašne super a tí ľudia tam objavujú, že aké schopnosti majú. Vieš, že napríklad jedna proste si myslí, že aká je slabá a zrazu začne robiť iný cvik a úplne zistí, že je brutálne monštrum. Alebo potom máš zase anime, ktoré sú o športoch, môže mať o tenise, o bicyklovaní, o volejbale, o basketbale a neviem čo, ale už aj o babskom volejbale, aj o chalanskom volejbale, to máš ešte tiež tak rozdelené. More, ale hej. A Ale potom hej, máš je. Slice of Life, Shonen Ai a takéto rôzne kategórie. Strašne veľa kategórií má anime. A potom to je One Piece, kde ani nevieš, čo sa deje, ale má to 1000 plus častí. No, má to cez 1000 častí, som 1100 na už to má. 28. 1100 to už má. Ja som to skipol na 300 častí som videl Kámo, a koho To to- som pozerala asi, že vykašľal. 5 rokov. Koho to baví animovať, kámo? Ja obdivujem týchto ľudí. To Oni sú... to Tak, už ale- robia od 1990. No, môže byť, ale tak to je To sú monštra. proste... Tak to už vidí, že to je úspešné, To je keď celoživotná to tak robota. dlho. Je to tak, celoživotná robotka, no. Tak Ale akože tie podmienky, v ktorých sú tí ľudia, niektorých, čo to robia, je fakt zle. hej. Ale preto podporujem ľudí, ktorí si kupujú. Ináč to je nový zákon v Japonsku, že tí, ktorí robia mangy, čo je vlastne komiks, anime, ale komiks, tak majú zakázané schovávať svoju identitu. Že prišlo proste zákon, kedy proste musia povedať, kto sú zač. Proste keď máte knihu, že tam je proste autor, fotka a niečo o ňom. Tak teraz je to teraz to zavedú aj v Japonsku a bolo strašne veľa memečiek o tom, jak pôjdu všetci vraždiť tých, čo vymysleli tie mangy, pretože proste strašne často sa stáva, že umrú nejaké obľúbené charaktery a potom je celý fandom je z toho úplne zrútený, takže... Toto je normálne... Vymielaš žina mozgov úplne toto. Ale ja som zatiaľ ešte nečítal mangu žiadnu, ale mám to v pláne. Ja mám celého Demon Slayera prečítaného a mám ho doma na poličke, na stoliku. Kámo, Je to super. Demon Odporúčam. Slayer. To viem, čo je asi. Asi? Myslím, že hej, asi hej. Nemám sa k vám ako zapojiť také veci. Ja som na týchto nepozerám. inak podcastoch strašne vždy autistický a sa tu hrám zostanem. Mal by som to prestať robiť. Ty by si mal kúpiť také... Ja by som si mal kúpiť puta na ruky, jednu si dať tomu stojanu, aby som z druhého nemohol nič robiť. Ale Nie, ono sú... to inak dalo zmysel, čo som povedal. Že Ono sú také hračky, že proste sú na to, aby si fidgetoval nejako, že aby si čo si robil s rukami. Že To ja potrebujem si presne kúpiť. Je to v Laugariciu na poschodí, ak je to hračkarstvo, tam to bolo. A to bola taká krabička a proste každé malé niečo tam si stlačal, potom si sa hral s joystickom a takéto No, tak hovadinky. tomu ver, že to potrebujem. To si ne. kúpim. To by sme mali biznis založiť, kamo. Nakúpiť to z AliExpressu za 5 centov a one. Predávať to za 5 eur. Tomu ver. Na nejakých oných v dedinách na jarmokoch. Tomu ver. Do Polska pôjdeme na trhy, kamo. Miesto tých štekajúcich psov v krabici, čo tam majú. To by ste inak tiež mohli ľudia napísať, že názor na štekajúcich psov v karabici na jarmoku, lebo akože to mohol vymyslieť iba Satan túto vec. prevráti. Jej. A mňa je tak ľúto, keď ho vidím prevráteného v tej krabici, jak tam šteká chudáčik. Jeho ľúto, kamo, to vydáva taký zvuk, že ja keď ho vidím, tak by som toho psa vykopol normálne nohou až na mesiac, už by som Ale ho vieš, nechcel on sa vidieť, dá ale vypnúť. Ale vieš, čo je väčšia je tragédia? to ľúto. Utekajúce balóny. Jaj, To, To to ma pláčem proste aj ja, vždy tak kámo. zabolí, že Ja proste... keď to vidím, To je ten jednorožec, ako ide do tých nebies. Chudáčik, maličký. Treba ho zostreliť betka. Nemám na to momentálne Mne prostriedky. tiež tak raz uletel balónik. Áno, aj nejaké vyraz. A ja som si ho, vydobila som si ho, že ja chcem balónik a konečne mi ho kúpili a mne uletel. To tak býva, no. Mne mama kúpila takú asi metrovú husenicu a mne uletela, tak mi kúpila ďalšiu a potom mi do rána vyfúčala, tak asi mi nebola súdená. Červík. Nejak uletela, tak už mi nekúpili, lebo veľa peňazí za to vyhodili a mne to, že koľko som to mala hodinu na ruke a mne sa to, vieš, rozviazalo a proste Aj mi to mne, no. uletelo, no. Mne ani nie, že Bola som hodinu, smutná. ale my, že od tej pešej zóny, ak sme prešli, že
tam k Maju, no tak tam mi uletela. No tak to dá moc To ti ďaleko teda si dlho nedošla. vydržala ani na tá husenica. Ale moja sestra potom, to som bola strašne akože taká smutná, lebo keď ona bola malá, tak jej kúpili, vieš, nepamätám si koľkokrát dostala, ale viem, že jej kúpili takého koňa a tuším, že iba s rohom, že on nemal krídla a proste my sme s tým boli u polovníka v tej krčme, ja si ho pamätám, jak tam som na ňo kúkala, opäť moja sestra tam s ním behala, a opäť taká smutná, tak my keď sme prišli domov, tak ja som sa s ním hrala, že som na ňom jazdila, ja som Aj tak sa si dá. ho napchala medzi nohy. Som s ním pobyť. To my sme tak mali závody s bratrancovou dcérou, že ona má strašne veľa plíšakov obrovských, ja som jej to vždycky závidela, pretože ja som mala jedného plíšaka, môjho matka Lacka, bola som spokojná. No očividne nie. A my sme vždycky závodili na tých plíšakoch No. a vždycky vyhrala ona, ale raz sa podarilo vyhrať mne, tak mi normálne to tuleňa, čo mám, tak to mi dala. Počkej, Žanetu? Áno. Žaneta. Žanetu. Hej, lebo Žaneta nie je žirafa? ja neviem, Žofia, Žaneta, vyber si. Žofia je žirafa. Takú Žofia ako Žaneta. Nina ako Nina. Nina ako Nina. Hlavne, že som prišla. Ale to keby ste videli, ja som si zmyslela reálne, že tým, že ten kôň akože lieta, takže keď si na ňo sadnem a skočím z postele, že budem lietať tiež. Tak keby bol dostatočne veľký, by to fyzikálne išlo. No ale nefungovalo to trošku. A my sme boli takí šibnutí. My sme toto presne robili so Saškou, že my sme boli u mňa doma a my sme si vyrobili krídla, také z papieru, a že sme skákali z postela, mávali krídlami, mysleli sme si, že budeme lietať. Aj my sme si Keď mysleli budeme môcť napríklad, silno mávať. Dosku. že keď dáme tú vatu na odličovanie a že dáme do nej roztopiť cukrík, že budeme mať cukrovú vatu. A my so Saškou vtedy, čo my sme boli tu v Kaťaku a boli sme v bare úplne same a Saška prišla, že počúvaj, ja som videla také video, že keď dáš Oreo do mikrovlnky, takže sa zmení na koláč. Ideme to vyskúšať. My sme dali Oreo do mikrovlnky a čakali sme to, sme sa strašne smiali. A vtedy prišiel do baru Filip a neviem kto ešte všetko. A oni, že čo robíte? Že čakáme, kým sa Oreo zmení na koláč. A oni, že ale to si robíte srandu, že? A my, že nie, my vážne čakáme, kým sa zmení na koláč. Ale to je fake. To bolo také smutné, keď sme to vybrali, sme zistili, že je to len strašne teplé, že sa to nezmenilo na koláč. Tak skoro. Ale tak strašne sme dúfali, že je to pravda. Ako tvoj ľudský mozog vôbec dokáže dúfať v to, že dáš Oreo do mikrovlnky a vznikne z neho koláč, veď to je úplná blbosť. Videl si mňa a Sašku niekedy spolu? No tak čuduješ nestačí, sa. keď vidím jednu zvlášť, alebo druhú zvlášť. No. Svedčí to niečo o sebe. No. Tak. Dnešný podcast je podľa mňa taký, že sa ľudia podozvedajú o nás úplne informácie, ktoré podľa mňa nevieme ani my sami o sebe. Že dúfame, že keď strčíme Oreo do mikrovlnky, že sa zmení na koláč. Ale vieš, ako sme to zahovorili? Pretože my sme tam nedali reálne Oreo, ale to fake, čo býva v Lidli, vieš? To je ty, viete, prečo to To bude tým, mali No. by sme to vyskúšať. My to natočíme. No, vidíš, ja som- Eminenky, veď to je content. Ale keby si to videl, ak my sme tam čakali, že takto úplne načené, nič sa nedialo. Nič, dobre. Vy ste asi skvelé kuchárky potom. Obidve. No tak Irituje ma to viac, ako ty si tam v tieni, kámo. naše kuchárske Kámo. schopnosti. Aby sme nadviazali na to viac. My sme výborné kuchárky, že ale to Ninka? bolo už tak pred 3 rokmi, odtedy sa to No zmenilo. Ninka, povedz, čo sa stalo. Ale ešte si nepamätám, to V bolo prípade nejak, Niny sa to zmenilo, za Niku by som podľa mňa neručil stále, že to zmenilo? nevybuchne kuchyňa. ale Nika sa naučila veľmi dobrý lifehack, že cez tú dosku na kráne sa to Nie. cez tú rukové do hrnca. A keby ste náhodou nevedeli. Ale jak to bolo? To bolo, Napríklad že vy ja ste boli vonku a že tvoja sestra potrebovala, že vy ste boli same, nie? Že musí, No. že ísť urobiť jesť, že či nejdem s tebou, že jej urobíme, čo to bolo? Pyrohy sme Áno. robili, no. Bože. A my, že nechcel som čakať, kým nám zobrie voda v hrnci, že tak. že tak dáme to zobrať. Mrázené pyrohy, alebo normálne? Že dáme to zobrať do kanvice. No a my medzi... A neviem z akého dôvodu sme proste zapli šporák a nechali na ňom tu ten hrniec prázdny. Vieš?
Kto ho zapol vlastne? Ja neviem. Ja to napadlo mňa. Ja. To ma neprekvapuje. To bolo kvôli tomu, že aby sme nemuseli dlho čakať, nie, že kým sa potom zoberie ten hrniec, že keď už tam nalejeme tú vodu, že aby už ten hrniec bol teplý. Ja neviem, proste. My hneď, ak sme zistili, že ten hrniec je zapnutý a není v ňom nič, tak my hneď sme to akože vypli, hej. A ste si o nás nemysleli, že sme úplne sprosté, ale no. To by si mala hovoriť divákom, nie Ja nám. sa budem tváriť, že si to nemyslím. Ale to tak nebolo, Ale potom sme ich úspešne uvarili a boli, že vraj no dobre. nie, ešte tam bol taký zádrhel, No že to ja už aj si nepamätám. No, jak... naliali sme tú vodu do toho hrnca, až to tam začalo všade takto šplíchať a hneď sme tam hodili tie pyrohy, tam Wow. prskalo. Nie, ale ako by povedal Kubo, teba nemôžeme brať za slovo, lebo ty všetko 3-krát znásobíš, že si zveličíš. No mňa nemôžete vlastne brať vážne. Ale nie. nemôžete brať To s tou vážne. vodou s tými som keď som pozerala Gordona Ramsayho a tá súťaž, čo sa tam všetci sa tam súťažujú, že kto lepšie uvarí a dojde a tam, že aká voda to je? Že studená, však tá sa zoverie rýchlejšie, nie? Úplne ste mi to pripomenuli. No ale dalo sa to zjesť, dalo sa, nebolo hilžu. Nevybuchli sme, dobre bolo. Akože kulinárske schopnosti pukance. Ježiš, no. No to bol druhý skvost. Môj krstný, ale to máme, že aj Betka je najlepší robič pukancov, akého poznám, hej? Najlepší robiť pukance je mikrovlnka, podľa mňa. Nie, Betka. Betka s mikrovlnkou Ale s spolupráci. vašou mikrovlnkou. Ale s našou mikrovlnkou, Betka featuring mikrovlnka. Pukanec. ale Betka s našou Nový track. mikrovlnkou nefunguje. Puka na kukurice, či jak to bolo? Počúvaj, ona v živote... Pukana. Jaká puka? Počkaj, čo? Jak to bolo? To Taká pukaná kukurica. Nie, Popcorn. ale to kurací popcorn povedala. Nie, Nie, to ale bolo- to sme ešte tam boli- predtým. To sme tam boli iba my dve a ona z ničoho nič na mňa, ona že puka na kukurice. Aj tak sa dá. No ale už som si zvykla aj na vašu mikrovlnku. Ale my už Už máme novú, moja zlata. Tá Je už je dobrá. odkedy? To však nám vyhorela, tá stará nám vybuchla. Povedz nám, ako sa No to však stalo. ale, to by som Betka, chcel vedieť. vysvetli, čo sa vlastne stalo, jaký skrad, lebo my sme ani nevnímali, čo sa deje, zrazu len Betka vyťahne z balíčka takú hrču pukancov celý čierny Nie, a ale- zlepe ich dokopy. To bol, že tvoj krstný dal robiť tie pukance, tuším, že? Alebo buď on, alebo ja a proste sa zabudlo sa na ne. No ty si ich dala robiť, ale ty si na ne nezabudla. Môj krstný je druhý prípad. My sme prišli k nám a proste strašný smrad bol na chodbe. Akože vonku pred našim bytom. A my sme tako, že čo to tu horelo? Otvoríme dvere, môj krstný tam s handrou, takto so svojím balkónom, tam všade dym. On takto tam handrou. A že čo sa stalo? Že on chcel Nele spraviť popcorn a že sa mu nepodaril. Keby ste videli, čo znamená podľa jeho slov nepodaril. Lebo potom, keď nájdem fotku, ho mám starú To mobil, boli tak vám to ukážem. najhoršie pukance. To bolo, čo som- že proste otvoril si ten balík a tam bol čierne. A takto si to vyťahol a takto celé čierne. Si mohli ofarbiť Potom silu. vám pošlem fotku a môžete ju zdieľnuť medzi ostatné osoby. Lebo toto je akože skvost. A úvod boli aj Betkine pukance naposledy. No veď aj Betka aj Ale tebe u zase, nás ale prihoreli. nie, ale no. nie až tak Ja som, No toto neviem. bolo... To bolo, keď sme boli u tých sestier. Nie, u nás doma. To ešte aj u vás. To Som u nás išla na doma. druhý deň na tú jazdu, čo sme si brali vtedy to jedlo zo streetu a My to sme víno u- sme tam mali. My sme u nás hrali vtedy Človeče, nehnevaj sa. Aha, áno. A tam Áno, boli iba áno. baby a ty Je, si- už si pamätám. To No. bolo. Ale aj tak najhoršie boli tie u sestier, keď bola posledná nocovačka, lebo som mala 5 balíkov pukancov a z toho 2 som mala zhorené. No, mám zlaté. A proste ja som nevedela, že čo robím zle. A doteraz to neviem. What's wrong? Na 2 minútky do mikrovlnky. 2 minúty. Sestierská Záleží dve na minúty je mikrovlnke. málo. Ale to je niekedy Sestier- málo. Tak Sestierská potom mikrovlnka 2,5 je alebo pošahaná. 3. Sestierskú mikrovlnku musíš dať na 30 minút Tam sa nedajú a robiť. pozerať sa na to, ako to puká a potom počítať sekundy medzi tými pukaniami a keď sa ti to nezdá, tak to vypneš. Inak ono by sa vraj ale nemalo pozerať do mikrovlnky. Čo? A však ty počúvaš tie pukance. Pozeráš do mikrovlnky, zomrieš. No, asi. Ale No ako prečo si nie som nech ty ešte budeš mŕtva? To kto neplodná. povedal? Ožiari ťa. On na to Budeš je... mať telefón vo vačku? Naleješ si vriacu vodu do plastovej fľaše, zomrieš, ak to vypiješ. Fakt? No, ale... To nám hovorila učiteľka na strane. Správy. Hoax? Ja mám spolužiaka hoaxera. No. Ja mám pukancové ponožky. Teraz? Áno, má. Ten má
Automaticky. Ešte, že tu niekto nemá mekáčové, lebo to už To by ako som neviem. si dala. Ja mám pandičky, také Tie pekné. ponožky by som si dala, áno. Nina má holé nohy, ako tak vidím. Ja mám Ja pumy. čierne ponožky. Nina prišla bosá, však ona býva ďaleko. Ale vlastne. Tome, ty máš aké ponožky? Ja mám pumy. Ja mám Nike tak ako aj topánky, aj všetko iné. To by sme mali vypípať, aby sme im nerobili reklamu. Ale No. ja rád spravím reklamu zadarmo. Zadarmo, hej. Takú reklamu, jak Wally robil. Takú reklamu, jak Eva, to je úplne, že Apple produkt. Ale ináč to by bolo strašne super, keby spravili v realite Evu. Eva. Na čo by to komu bolo, kámo? Ja neviem, tak keď už môžeš mať klasických Ale tak robotov, ktorí ti on má doma pomáhajú, Evu, neviem. vieš? On už ďalšiu nepotrebuje. Musíš si zariadiť. Outu má Evu, Tak to aj máš Karla má mám Evu. doma. ale to je fejková Eva. Outu. No to No mali v reklamách. povedz potom mamine, že je fejková. Mamina si fejková. No, ona to bude pozerať, takže ona to počuje. Jaj. Vás som Ja. nemyslel, teta. Teta, vás som To nemyslel. by asovi došlo po 20 minútach podcastu, že to aj sledujú ľudia. Jaj. A preto my sa tu nevyjadrujeme konkrétnymi menami, lebo aj tak tí ľudia to vedia, keď to pozerajú. No. Jaj. Ale oni nie sú autisti iba tak. Autisti. Ja neviem, vytrávať ľudia. Oni nie sú autisti, oni majú len tak troška autizmus. Hej. Schopnosť politika je, že... jak to bolo? Neviem, Dorika. Keď už povedať vtip a zabudneš. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Schopnosť politika je, že my si môžeme dať robiť, ale nesmieme si tak zabuchnúť dvere, aby sme si nemohli spraviť kávu. Andrej Danko toto zavrel. Včera, keď sme čakali, kým pôjdeme za tebou, tak oni proste s Filipom púšťali tieto... To bolo 16-minútové video Andrejovi Dankových hlášiek. Bože. Ale Andrej Danko už trepal aj o futbale, že To keď sú tu bol také- Manchester United, tak on ešte učil Rashforda, futbalistu, jesť brinzové halušky. Toto zatrepal Danko. Brinzové halušky som strašne dlho nemala. Že keď tu A hral pyrohy ešte... som nemala ešte Ty dlhšie. čo si tam stále naťahuješ, prosím ťa? Nič. Ja, On či ja? Daj ty. Daj sa Ja- tak, aby ja- som to nevidela. Ruky za chrbát. Keď už... ja tu naťahujem kábel. Ja som myslel, že Tomáš, akože, že Nie. mikrofón. Ja som myslel tiež, že ja, ale Nika sa asi kúka inde, no takže... Ja som Aspoň sa vieme, kúkala kam na sa vec. Nika pozerá. No tak keď robíš toto, si mám nevšimnúť. Mr. Bombastic, fantastic. Ja sa bojím, že to bude chrčať, kámo, lebo my keď sa začneme smiať, tak je to v červených a neviem, či to bude... Dúfam, že niekomu ušiel. Tak si ho mal dať Viete, ďalej, to sú nie? také veci, ako keď sa ho na Takto, tlačovke postaví. možno. No, tak to by ja sa musel napraviť. Vieš, lebo to sú také veci, aké sa vám na tlačovke postaví. My také nepoznáme. No, My nechodíme na tlačovky. To poznajú chlapci. ja! Tak, dobre. Tak Nika má pipík. Ale ja ti hovorím, to máš celý život, ja ho mám väčší, než máš ty. Tak čo už, no. Čo s tým spravíme? Nič. Odrežeš ho. Ešte sme sa práve bavili pred chvíľou o tom, kto všetko tie podcasty pozerá a počúva. Nevadí, a čo? No, Tak to vystrihneš, tak čo? no isto. Ja To rozmýšľam, že... pôjde ešte aj zo strech na TikTok toto. Na čím rozmýšľaš? Rozmýšľam, že asi mám ADHD, pretože moje myšlienky išli od toho, že Nika má pipík k tomu, že existuje niečo ako obriezka, k tomu, že však svetové náboženstvo a k tomu, že však vlastne svet vznikol z korytnačky a z jej mlieka. Neviem, ktoré náboženstvo to už bolo. Počkaj, ako si sa dostala až Ale to tak som ďaleko. počula, no. Nie, svet je vlastne korytnačka. Áno, že No a že na my začiatku, chodíme po na začiatku korytnačom bolo pancieri, mlieko. Ty sa teraz A tvaril, jak tá kurita. To mlieko je akoby zdroj všetkého života. Proste religionistika. Proste petky myšlienky. To ide takto. Nepozdravíme Emu Drobnú. Emu drobno? Prečo Emu Prečo? drobno, kámo? Ema Drobná verí, že Zem je plochá. Moje nohy sú ploché, nie zem. Moje nohy sú ploché, presne. Ináč, keď som bol...
Tak keď som bola malá, tak keď sa hovorilo, že zomreš na ploché nohy, tak ja som si myslela, že nezomrieš na to, že máš ploché nohy, ale že zomrieš, pretože stojíš na ploché nohy. Tak ja teda zomrem, no. To je napríklad, som si úplne myslela, že moja babka má taký obraz doma a to je, že tanečníca. A ja som si myslela, že ja tam, ale stále to tam vidím, ja som si myslela, keď som bola malá, že to je pes. Proste to tam stále vidím. A mne babka celý čas aj mama, že a ty kde vidíš toho psíka? Ja som im to tam normálne ešte ukázala, že kde to tam vidím. A my všetci, že čo? A ja to tam vidím akože doteraz, ale nevadí. No, Určití učiteľia by boli Nina bola vždy šťastní. divná a je divná aj to. Však ale vlastne 3 razy zveličujem, tak... Sme tu, Aha, kto takže nie je tam žiadny divný. pes není, kámo. Ani babka, to je len, Ja to je mám len, to je len bielý obraz a Nina si to všetko To predstavuje. je len stena vlastne. Nie, ja vám to niekedy odfotím a ukážem vám, či to... Či Akože vidíte babku? toho psa. My chceme vidieť tvoju babku. Chceš Nina. na babku. Ej, babky sú super. Betka nie. Nie, ale to raz, keď sme šli od očnej, tak bol strašne slnečný a pekný deň. A moja mama povedala, že keby ešte babka žije, tak by teraz povedala, kto by sa obesil, aj by to bol dneska ľutoval. Dobre. Proste to je náš humor. My máme strašne čierny humor. Áno, vždycky, keď sa bavíme o babke detkovi, tak Betka vždycky takú poznámku zadrie na Alebo hlášku. takú hlášku plne na spôsob, že jej babka leží na cintoríne. Nie, alebo to je ešte tiež taký humor, že čo ja viem, niekto povie, že svrbí ma noha a ty povieš, že to aj môjho detka svrbela. Do 3 týždňov bol tuhý. Bože. Toto je zle. Ale vždy môžeš povedať iný časový údaj, vieš? To niekedy proste človek ti povie, že myslím, že mám infarkt. No to pohodia, to je môj detko. A 20 rokov mu to vydržalo. Ináč, dokedy ste sa chceli rozprávať? A však ja mám budík. 20:10. Joj. Tak to máme posledné 2 minúty. Mohli by sme to Ani aké sekundy. zakončiť otázkou na záver. No a jaká otázka je na záver? Čo najviac random. Prvá vec, čo vám Keď vám napadne. naposledy preplo. Kedy ste sa naposledy dostali do hladiny alfa? Ale podľa To mňa... bola včera, keď sme hrali Včera, kravy. keď sme hrali kravy, no. No tak No to to bola bolo. riadna hradina Sirali alfa. kravy? Áno. No. A ty si tam nebola. A Asi prečo, včera tiež. aj prečo ja. sme sa smiali vlastne, už aj neviem. Ja neviem, ale mala som najväčšie stádo. Mne sa páčil Tomáš. Víš, lebo on mal v prvej hre na konci, že koľko si mal tých trestných bodov? 14. 14 kráv. A na, Ja potom som mala druhýkrát 18 mal vtedy. na ďalšiu kolo mal, že 12 kráv. A on, že tak 2 mi zdochli do My sme sa No. to smiali, že dobre. A potom som On mal ich zrazu už len 2 predal. kravy. No. No. Kámo, ja som bol včera v hladine alfa na duchovnej obnove. A skoro som vybil jednej babedy. Pohode. Povedz mi, ako sa dá toto spraviť, kámo. Kámo, ona mi povedala, že ona ma treskla po chrbte a že aj ty ma treskni po chrbte z plnej sily. To si neurobil, dúfam. Práve si zo seba spravil totálneho blbca. Vôbec Chcem nevadí. nič Som hovoriť. použil 75%. My sme tu všetci blbci. Ty si Hej. ju mal len pohľadkať a povedať, že viacej Pozor. nie si schopný. Pozor. Ako môj profesor povedal, blbci a blbkyne, musíme uznávať aj ženský rod. Ja. Myslíš, jak No. Gabo Živčák s jeho náboženstvom, pseudo? A to nemôžem Kto? povedať, lebo to je nadávkové. Gabo Živčák, jaj? Však Tak sa volá. Svedkovia Svedkovia Jehovovi. Jehovovi. No. Všetci sú pi a pi. Áno. A týmto by sme zakončili dnešný podcast. Áno, tým by sme zakončili dnešný podcast. Sme radi, že ste nás zase sledovali. Aj keď je to čím ďalej tým viac trápnejšie a menej na úrovni. Ale do 10. dielu to možno už aj nebude.
takže No. nesrandujem. Bude. Také diskutabilné. Bude to, samozrejme to bude. Sme radi, že nás sledujete, aj keď to není nejaké veľké čísla, ale sú to čísla na to, že to začalo pred 2 týždňami. A koľko to má sledovať? Každé číslo je číslo. A ber to tak, Každé číslo je číslo. že sú aj minusové čísla, takže teoreticky aj 0 je obrovské číslo, lebo máš nekonečno minusových čísel predtým. Tak Nula my sme není písali. číslo. Kámo, mali by sme ukončiť tento Počkajte, podcast. ešte poviem niečo na záver. Keď sme robili dvere pred pečatením, tak sme tam išli písať na tú stúžku, viete, zlatou fixkou, to, že 2020 až 2024. No a išli sme to, že dáme, že aby nám to vyšlo, že do stredu, že tak dali sme tam tú takú tú pomlčku, či čo to je. Napísali, že 2024 a predtým bolo, že 2020. A niekto tam napísal tú dvojku a náš spolužiak, že no, tak to už sme 2 roky pred Kristom. Pozor na to. Milujem, že rado. Dobrý humor. Dobre, lúčime sa s vami. Majte sa krásne. Hodte odber, like, pošlite to kamarátom. Sa cítim jak veľký youtuber teraz, keď to hovorím. Ale ja som na to zabudol aj v prvom aj druhom podcaste a povedal som si doma, že kokšo, na tom treťom už to musím povedať. Hej. Nech tam pribúdajú tie čísla. Neviem, či to zrovna týmto pribudne, ale... No, tak keď nie, tak nevadí. Tváriť. Môžeme sa tváriť tak, že tak. Majte sa, čaute sa, dobrú noc, dobré ráno, peknú chuť k obedu, alebo z večeri, alebo kedy si to kto púšťa. Myslíme na všetkých. Tak. Príjemné upratovanie. Úprimnú sústrasť. Čauko.